Tak nás čaká jazda teraz s týmto fešákom zo Slovenska na Makarsku. Kde priamo, to ešte nevieme, lebo dispozície dostaneme cestou. Zatiaľ vieme len to, kde budeme naberať, nakladať cestujúcich. A za cestou sa dozvieme, kam ich to porozvážame. Ideme veľmi zánovným autobusom. Naozaj krásny voz. Nádherné vozítko. Tak sa na to celkom aj teším. Dobre. A pohľadom na vecko sa zatiaľ lúčim. Pekný voz je to. Takmer nový. Priatelia, pozeráte sa na parkovisko diaľkových autokarov, ktoré potom, ako dovezú dovolenkárov, tak sa odpracujú takto z očí a koľko razy majú problém zaparkovať. Nedávno sme vyrazili domov, sme na ceste z Makarskej, po ceste nás čaká ešte jedna nakládka, čaká nás cez 1000 km, pocestujeme cez tri krajiny, tak vám držte palce, nech sa nič zvláštne nestane. Tak, cesta z Chorvátska dopadla tak ako malá, čiže všetko ok. Ako vidíte, už som vo svojom teritóriu a hoci to na tom videu nevidno, tak takmer celá tá preprava sa vlastne deje v noci a na pleciach vás ťaží nie len ťarcha 100 životov, ktorých veziete, ale takisto vám tam sedí a striehne mikrospánok na svoju príležitosť. Takže pozor a hoci tu doma si myslím, že aký som king, aký som král, tak zistíte, že tá diaľková doprava je úplne o niečom inom. Je to úplne iné jazdenie. A tak hoci tu som král, tak tam prídem na to, že áno, som král, ale jednooký medzi slepými. Čiže stále je sa čo učiť, stále je sa v čom zlepšovať. Týmto pozdravujem kolegu Mira, s ktorým som to ťahal vo dvojke a je to profík v tom najlepšom slova zmysle. Takže priatelia, to by bolo zatiaľ asi tak všetko. Majte sa dobre, pozdravujem vás. Autobusom zdar.